Ah, sì, Berte, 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 si clap, sì. A vedi ciò? Va bene. Odne smitti kajte. Alo! Dai un alo! Dai un alo! Dobré oslávanie. No, všetká čest, jo. A to s tým týkaním, to je fakt aký klobúk dolu, kamarát. Teším sa, že si prišiel. A tá tabuľka, prepač, to bol omyl. Ja, no nevadí, to si nechám na lepšie dni. Celé je pre teba. Ďakujem. Mám sa, ber si. Bavíme sa, nie? Čo, sme city, aj pripity. A vďaka tebe máme perfektný deň. Tak ale si zaslúžite, bože. Lukašenko, no. Ďakujem ti za tie palacinky. No, zachránil si ma. Kde bolo, tam bolo. Bola jedna hranica a na tej hranici stál grill. A na tom grille sa robili čo? Palacinky. Robil som ich s láskou. Ešte, že som si na teba spomenul. Ja som to chcel riešiť u Polinky, aby mi urobila tortu, ale nevyšlo mi to. Tak, ale veď, nie len ty, nie? Veď aj ženu si poslal. Nie, počkaj. Moja Gabi bola v Bereznom. Kúpiť moje obľúbené krémeše. Počkaj, ona chodí do Berezného na krémeše? Mhm. Tak čudo, že ty nemáš brúšisko, jak pevný súd. Míša, nechaj to. Počkaj. Dobre. Moment. Kam ty mieríš? Ale ja nikam nemierím. Počkaj. Ja lenže Gabi chodí nejak často do Berezného na nakupíne. No a keď ty toľko kremešov nepoješ, kde sú? No, jedine, že by si chcela doma otvoriť cukráre. Míša, nevšímaj si ho, Julo. Na zdravie. Na zdravie. Však možno, že tam vôbec nechodí na kremeše. Ne? Na Ukrajine sú srdečnejší ľudia, jak na Slovensku. Chceš mi tým niečo povedať, Lukašenko? Nie, chcem. Pokoj, Julo. Ja len žartujem, nie? No. Julo, všetci dobre vieme, že máte z Gabi harmonické manželstvo. Ty čo sa rozeš? Čo je smiešne? Chceš k tomu niečo povedať? Už tak? Že však ja nič neviem. Julo, pokoj, to je sranda, nie? Áno! No, je to sranda, no. Je. Ideme na vzduch? Poďme. Poďme. Šibe vám? Tak my veľmi dobre vieme, komu tu šíbe, ne?